Ahojte, čaute, vítajte pri dnešnom videu, ja som Mišina a dneska tu máme ďalší diel mojej Minecraftovej série. A dneska už by sme mohli začať stavať ten domček. Dobre. Tak ako ho začneme stavať? Tu máme hlinu. Takto. Sem dám. Takto a môžeme ju začať stavať. Mohli by sme to začať takto. Skôr tuto. Môžeme začať stavať takto. Z kameňa môže byť ten domek, ale asi nie. Z kameňa asi nie. Môžeme vyznieť z dosiek podlahu. Takto by mohol byť ten domek. Tak. A teraz môžeme začať robiť podlahu. Čo mi nejde? Asi to je veľmi ďaleko. Takto si stávame domek a dom mohol by byť poschodový. A už sa mi míňa drevo. Alebo nebude. Poschodový asi. Asi ho nedáme poschodový. Môže byť takýto. Aby sme neminuli veľa drevka. Takto, počkať. Takto stĺpy. Urobíme si. Ale dneska mi tako nejde stavať. Musíme vysekať. Čo sa nám nepodarilo. Aha, koľko je tam kráv. Si ani nevšimla. Myslíte, že jedinčania jedia? Či pijú mlieko? V Minecrafte? Dneska. A ten dom musí mať aj dvere. To budú dvere. Tak to si sem dáme. Nie. Ach jaj. Ale kde budú okná? Si musíme zoberať dosky z brezy. Aby sme to mali dobre. To rovnané. A už sa mi míňa drevo. Nemôžeme dovoliť, by sa nám minulo. Takto si urobíme takto. Si urobíme. Keďže ja už nemám drevo. Tak zoberme si týchto 10. Takto idem hore a tam dole by som nechcela spadnúť, tak si musím dávať pozor. No super. Very good. Jaj. Musím sa tam teraz dáko dostať. Čakať. Jaj, to je hlina. Hlina nesalím. To by bol celý dom ako taký čudácky. A už nemám drevo. Dala by som si tieto gate. Jaj. Tak asi nie. Sem si to. A môžeme ísť sekať. Už bude sa padať slnko.
Ja si nepamätám, že kde som spala. Tuto však. Tu asi ne. Hej, počkaj. Hej, tu. Tým tu budem spať, dobre, mne to nevadí. Čau. Potrebujeme dosky. Tu už bude zapadať slnko. Tak tu bude mať domek. Nemám dvere. Nie, nemám. Sem si dám meso takto. A uhlí nemám. Mám palivo. Dobre si... Prečo? Čo ja s tým mám robiť? Prečo by som mal otvoriť chat? Ja viete, ľudia, by sme mohli ísť pinkať. Dobre, ľudia, už je ráno. Mohli by sme ísť nasekať drevo. Ups. Tam sú stromy, ideme ich nasekať. Patrne. Mohli by sme si aj dačo naťažiť. Dobre. Je to hlina. Tak asi nič. Kameňa. To by nám mohlo stačiť. A ideme teraz si tu drevo. Tak to si sekáme. By sme mali veľa dreva. Tam je zajac. Čau. Sekám. Dobre. Teda mohli byť myselka. Sekáme. Mohlo by nám už stačiť. Sem si dáme. Koľko to bude, ľudia, uvidíme. Sekáme, kraftíme na dosky. No, stačí. Už by sme mohli ísť. Skáčeme. Hej. Skáčeme. Hop. Ešte sem. Už som skoro tam. Už len kúsoček. Čau, zajac. Tak. To si tu zastávame. Ten náš domek. Ešte by sme potrebovali dvere a sklo. Na okná. Potom vypečieme. Ale potrebujeme nájsť piesok. Vyplníme strechu. Tam je diera. Hľadám, že nám to vyjde na túto strechu. Tak. Nie. Nevyšlo. Mohli by sme si vykraftiť. Mne sa nechce kraftiť. Tak, už máme dvere.
Dobre. Už môžem ísť dovnútra. Dobre, zoberieme si truhlicu. No super. Nemáme dosť priestoru v inventári. Hej. Teraz by sme si mali urobiť... mali by sme si sem dať truhlicu. A sem si dáme hlinu. A môžeme si rovno dať aj túto kožu. Aj tieto kvety. Tie nám to budú zavadzať. Aj dvere. Aj toto si sem dáme. Aj papier. Mohli by sme si sem dať toto a páli sa nám to. Mohli by sme si dať zvyšnú hlinu. A tú hlinu teraz dáme do truhlice. Ešte dačo. Toto nám tu zavadzia. Aj toto. Sem si dáme aj toto. Aj toto, aby sa nám to nestratilo všetko. To by nám mohlo stačiť. Dobre. Mohli by sme si dať sem crafting table. A potom by sme potrebovali fakle. Tie si dáme sem. Sem. Sme boli osvietení, aby nám sa neprišli žiadni zombíkovia. Sem si dáme zvyšný... Toto? Nie sem. Tak. A toto pre dnešné video by mohlo byť všetko. Tak dávajte like a odber a čau.